dostanete, ale už potom sa dole nedá zísť. To sú samé skály, No. tam sú dole prepady. Keby sme sa vrátili naspäť, ako sme prišli potom. Jedine tak. No. A viete, ako je to tu uzavreté a to je ako keby ste mali vy záhradu a vám nikto beha po záhrade. A keby som mal teraz psov pustených, ja som ich teraz pred chvíľku zapol. No, tak už... Ja neviem, že tu dosýka príde, lebo to je uzatvorené. No. A keby teraz boli pustení. No. Tak môžeme ísť teda na... No, poďte. Koľko budete 2 hodiny? Tak 2, 3. To je jedno. No. Ale my potom mi dajte vedieť, že už ste odešli. Alebo môže vám zavolať, alebo... Prosím? Môže vám aj zavolať. Nie, však ja hodím, ja som tu. Aha, dobre. Ďakujeme pekne. Viete, koľko tu bolo problémov? Ľudia, čo tu chodili, boli pohrízení, No. sa sťažovali a nemali to čo robiť. To sú také nepríjemnosti, viete? Dobre, sme na mieste, Lietavská Lučka. Dneska si ukážeme nejaké amunity na tejto lokalitke. Ja sa dám do teplákov a ideme na to. Tak, som na lokalitke. Je tu blízko aj ohnisko. A výhoda konkrétnej tejto lokality je tá, že tie amunity sa tu dajú pekne zbierať aj v tejto súti. Že netreba tu nejako rozbíjať tie kamene. A ono sa to postupne drolí, padá to a dá sa tu nájsť kadečo. Ja už som tu našiel, dúfam, že to bude vidno. Takéhoto pekného. No, tak poskúšame ešte. Neviem, ja asi dneska zbierať nejdem. Ten jeden kúsok asi bude stačiť. Ale tak aspoň vám ukážem na kameru, že čo by sa tu tak mohlo dať všetko nájsť, nejaké pekné kusy ešte. Priznám sa, už som rok neklepal. Toto vyzerá ako list. Normálne to vyzerá ako otlačok listu, ale to sa mi asi iba... To asi iba tak vyzerá. No, ten vápenec je tu krásne štiepateľný. Dá sa to takto pekne odštiepavať po kuskoch. A nejaké kryštáliky tu sú. Ja si myslím, že viacej amonitov nájdem takto zberom ako trieskaním. Mraky kameňov. Tu som si všimol takýto brutálny odtlačok amonita. Taký nepatrný, ale celkom veľký. Trošku som poťukal, ale fakt viacej sa tu dá nájsť takto obyčajným prehadzovaním. Určite ste si všimli, že nás zastavil pán vrátnik, ale keď sme mu v podstate povedali, kam ideme, čo ideme, na ako dlho, tak nebol problém vôbec s pustením do areálu. Je pravda, že sme sem prišli tajným teleportom v bráne, ale to sa nikomu nehovorí také veci. Fakt netreba klamať, treba radšej povedať pravdu, čo ideme robiť, čo kde. A vždycky sa dá dohodnúť. A ja tu dneska fakt dlhšie ako tie 2 hoďky nebudem.
Pozerám, že je tu navezená nová kopa kameňov. Ale neviem z ktorej časti. No a je pravda, že nie v každej časti na tejto lúčke sú tie amonity. Tu je nejaká kôpka. Dúfam, že to není toaleta. No a tu som videl jedného amonita. Aha, je krásny. Aha, zase zberový. Nádherný. Super. A tu na ďalší. No, tu na tých amonitkov bude asi hodne. Aha, tu vidím nejakú peknú poklinku. Aha, je tam. Sice iba taký fragment, ktorý mi práve odpadol, ale je tam. No a tu je taký kúščik amonitu. Dúfam, že to vidno. No, skúsime ďalšie. Toto je taký fajn flek, že dá sa tu dnes po podstate hneď. Nemusí tu človek tráviť ani hodiny. Stačí sem fakt iba ísť okolo a stačí tu pobudnúť 20 minút a nazbierate si koľko chcete toho. Ten kameň je tu nádherne štiepateľný. Že dá sa to v podstate aj takto v ruke. Pekne. A štiepate ho tak presne ako chcete vy. Že netreba to báchať potom kadejako, ale že keď chcem, aby sa mi ten kameň otvoril tu, tak on sa mi tam otvorí. Tak. Aha, aj tu máme nejaký fragment amonita. Skúsime si to trošku bachnúť. Pekne sa otvoril, aha. Aha. Vidíte? Krásny, aha. Takže lokalitka top. Ja určite verím, že sú tu aj ďalšie, kde sa dajú nazvať belemnity, lebo kedy si som chodil na inú časť, na taký starý lom už opustený, tam sa dalo nájsť, len tam trebalo hodne kopať, no a dlho. Toto je také, že človek príde na hotové, no. A to sám neviem, či to tu je už opadané, alebo je to tu proste iba tak pohádzané. Tie kamene od ľudí. Skúsime si tento otvoriť. Ten vápanec je tu nádherný. Úplne super. To už není vápanec, to už je niečo iné. Wow, to je taký malý amonit, taký zvláštny. Co si odfotím. No a pozerám, že tých šutrov je tu kade tade hodne, tak
Skúsim pobuchať aj nejaké takéto random, alebo z nejakých trošku ďalej lokalít. Toto je hodne zvetrané už. Hej, chodia tu ľudia pobuchané. Tu takisto je otvorené celé. Skúsime sa pozrieť tu. Tu asi niekto skúšal, ale nemal šťastie. No je možné, že na tejto lokalite, že na tomto mieste pár metrov vedľa, že už nič nie je. Alebo je toho pomenej. Zajímavé. Niečo tu je. Vôbec neviem, čo by to mohlo byť. Dúfam, že to není trilobit. Možno nejaké drevo. Krásny. Krásny amonica sa objavil. Dokonca ešte niečo také zelenkavé tu je. Aha, tu je niečo čierne. Tu by niečo mohlo byť. A tak tu nič. Ani tu. Tak se kouknem. Wow. No, ten je... Tento bol nádherný. Škoda, že je taký malý. Aha, tu sa mi rozpadol priamo v ruke. Aj tu je amonitík pekný. Ja ich tu asi nechám pre ostatných. To len tak na ukážku vám rozbijam, že čo sa tu dá nájsť. Zajímavé. Aha, tu je niekoľko cez seba, je tu. No, tu je pekne. Sice iba fragmenty, aha, tu je taký pekný. Takto si možno aj zoberiem. Takže dá sa tu nájsť stále kadečo. Ale fakt netreba ani. Ja som to aj skúsil. Našiel som jedného, ale netreba tie svahy rozbíjať. Tu nám si stačí pokopkať v týchto kameňoch a poprevrácať. A je tu toho milión. A čas na jedlo.
Dobre, tak toľko som vám chcel ukázať z lokality. No a možno niekedy v budúcnosti ešte niekam vyrazím. Neplánujem, ale kto vie.